Simon, poďte vyššie. Poďte vyššie. Ešte na polku. A nezvybijate hore. Nezvybijate hore. Oliver, poď hore. Vojtík, Tomáško, Noel, jeď hore. Nehľadme hore, nie naspäť. Poď na dlhú loptu, pozor. Pozor, dlhá lopta, pozor. Poď. Dávaj. Simon. Poď návrat, nevadí, poď. Pozor, dlhá lopta. Maroško. Získ lopty. A hlava hore. Flavio, andiamo! Carico! Prendi di andare dall'altra parte! Andiamo! Noel, ideš Noel! Maroš! Maroš, poďme Maroš! Pober si loptu! Oli, Raši! Dai, chiamatele! Dai che basta, dai! Ideme ďalej, aktívne! Aktivita. Druhá lopta, Maroš! Musíš, Maroš! Araj, dávaj! A dávaj! Len kľud, hej! Len kľud! Veľko, proti lopte trošku, ale musíš ísť, áno? Maroš, Korociari! Sám! Poď! Poď, Vojtík! Noel, máš priestor, poď, neboj sa! Keď ide na teba, toľko! Na teba, vtedy dá loptu. Dávaj, neboj sa! Tomáško, utekáš hore, poď loptu! Kľud! Vojtík, pýtaj! A dávaj! Poď, Noel! Otoč! Noel, Vojtík! Poď, Noel! Oliver, Raši, zadná tyč! Noel, dobre, ale ešte poď kľudne, áno? Pripravte sa. Asi makať, kľud, len kľud. Oli, Raši, vyššie. Len kľud. Hore hraj. Noel, do bránky toč, poď, do bránky, Oli, Raši, zadná. Do bránky toč, Vojtík, prvá tyč. Do brány toč. A to dlhá lopta, Maroš, túzi. Oli, máš? Áno, Oli, poď ešte. Kľudne, čekaj, nevadí. Daj, píti. Simonko. Preruš. Refri.
Striedame. Striedaj, poď. Maroško, nebuď na úrovni. On je rýchly. Vidíš, že on nakopáva loptu, si mierne Dobre, cúvne. chalani, dobre, padni tam, neboj. Super, chlapci, len super, poďme. Vydýchať sa, poďme na vodu. Poď tam na vodu, rýchlo. Simonko, len kľud. Refri. Čo je? A ja mám 5, čo je? Premáham sa. Aj na boli. Premáhaj sa. Poďme. Mili. Idem tam strej. Poď tam, Mili. Poď sa teraz. Refri. Čekaj do brány. Poď Tomáš, vyššie. A do čiary. Ľudia do čiary. Dávaj do čiary. Rýchlejšie. Poď Tomáš, rýchlejšie. Tred, krátko, tred. Naspäť, Tomáš! Dominko, poď. Poďme hráčov. Chlapci hráčov každý. Bočne. Radko má hráča. Prvá ty, Maxo. Tomáš, poď pri trojku, Poď sem, Tomáš, Radko, hore koď. Nad hore. Tomáš, trojka. Na telo znútra. Bočne, postavenie ruky. Daj. Majenci, ukludníme sa. Áno. Poďme, hraj. Vítaj. Poďme, hraj. Maxo, pýtaj. A hraj. A do prdele tam hneď. Hani, hej, hrajme. Kľud. Šírka, hraj. Hani, pýtaj. Maxo, medzi prihrávka! Poď naspäť, Radko! Dojú, nadávaj! Tomáš, poďme! Pýtaj loptu! Dávaj! Poďme sem! Poďme, hrajme! Poďme sem. Tu príde. Áno, šírka. Šírka. Pravé, šírka, dávaj. Maxo, dávaj, daj tú loptu. Nevadí, kľud. Poď, Maxo. Pridáme. Maxo, Mároš, poď. Maxo. Poďme, hrajme. Osvieste sa. A ty poď na vodu. Hraj! Hore vyššie, Noel! Poďte vyššie! Poď, Noel! Oli, Raši! Čakaj tam loptu, áno? Otoč! Vojtík, spolu beháte dvaja. Poď, Noel. Kľudne, a toč.
Dobre, Dávaj, Vojtík, počare, dobre. počare. Prudka. Poď. Výborná. Dávaj, gól má. A hraj hore. Telom. Kľud. Nechajte ich. Hej. Hraj. Máme Miča. Hej, Majori, čúvaj. Vojtík. Tomáško, nebiehajte dvaja za loptou. Od seba ďalej, Vojtík. Tam, kde je Tomáš, musí byť inde. Tomáš, čúvaj. Hani, poď sem. Čúvaj, Tomáš. Nohou stred. Simonko, rýchlejšie musíme. Stred, Vojtík, stred, priestor. Kľud a poďte naplno. Padne to tam, dobre? Poď. Pravaj, poď. Áno. Pomocno. Daj prvej. Výborná. Ťahaj, poď. Musíš. Pomerajme. Simon, nechaj Simona. Noel podá hlavu. Simonko, choď do brankára. Zadná tyč. Oli, Raši, poď. Je to tomu. Simonko, vyššie trošku. Na Olio Rašio. Hej, Conor, referee, Conor, dobre, hrajme. Poď sem, Ani. Musíš, neboj sa, ešte, super, poď, máš Oli, super, ešte, paráda, ešte. Tomáško, poď. Čúvaj. Poď, Ore, poď ešte. Ori, poď, máš to, vládzeš? Áno, právě bránka, poď. Super, hrajme. Na zem, a hraj. Kľudne. Noelka, pred ňou, Noel. Musíš. Poď, Noel, poď. Hraj, hej, Kazima, hraj, teraz Periko. Poď si naspäť loptu. A podaj. Referee, please, time. Noelko. Ani poločari. A Šiare, počkaj, máš to pred bránu. Zadám, Maxa, na hlavu. Dajte si ju rýchlo, dajte si ju. Dajte loptu, daj loptu. Noel, poď, Tomáš, říká tam. Noel, poď, vydýchaj sa rýchlo. Vojtík, vyššie môžeš, Vojtík, doľava. Len kľud, ešte 50 minút, kľud, ukludniť sa. Vojtík, cumni. Kľudne, hlava hore. Hrajme. Tomáš, to vyššie. Len kľud, od seba. Poď Tomáš, Harry, máš.
Hani, pekná prihrávka! Hani, Oliver! Pekná prihrávka! Kľudne! Vítaj! Dávaj! Počkaj, Tomáš! Poďme, hrajme! Maxo, poď! Maxo, poď na pravo. Čo je? Dobre, tak má pravdu. Máme my! Hraj! Do čiary! Dobre, hrajme! Do prdele tam nie! Poza tu lopta! Nech to stred! Do lopty! Hore! Poď, Harry, poď! Musíš! Harry, po dole! Tomáš, po dole! Venujte sa hre! Odpískal, venujte sa hre! Do lopty! Poďme, na zem! Len hlava hore! Poďte hore, Simon! Pozor! Hraj! Dvaja ste! Naspäť! Musíš! Hore hraj! Lexo, poď! Poď Maxo! Poď Noel! Do priestoru lopta karty! Dávaj, telom! Nahore, do priestoru! Áno! Kľud! Simon, poď! Simonko, preber si ju! Simon, preber, daj gól! Maroš, musíš! Hraj! Milý hraj! A hrajme! Hore! Noel! Poď na to, poď! Poď hore! Simon, hore! Poď Noel! Poď Maxo! Hore hraj už! Hore! Do čiary, chlapci! Do čiary hrajte! Do čiary! Noel! Ostaň hore už! Hraj! Hore! Noel! Vojtík, poď! Hani, týkaj! Vojtík! Pozor, tu lopta, Maroš!
Poď! Hore! Hore, Dani! Hore, poď! Nechaj pohrať sa. To hore! To hore! Dobre, sa nevadí, hej! Dobre, podaj, Noel! Noel! Plus, podaj ruky! Fair play, poďme! Fair play!